Prosím, tak to je slepáčik, ukážkový. Jak z veľkej knihy. Môžeme ísť rovno na operačku. Idem tam mať aj jazvu, čo? Nebojte sa, spravíme vám ju peknú. Mne to nevadí, jazvy sa babám páčia. No, tak myslím si, že vo vašom prípade, pán Adamovič, vy nemusíte baliť baby na jazvy. Však? Nič, ja idem zariadiť operáciu. Poď. Môžem sa spýtať, nemal by som, a je to také osobné. Pokojne, pýtajte sa, mne to nevadí. Ako zvládate predzápasovú abstinenciu? Akože alkohol? Nie. Tú druhú. Akú druhú? Sexuálnu. No, športovci robia všetko okrem sexuálnej abstinencie pred zápasom. Ja aj tak, že pred zápasom normálne... Áno, pred zápasom, po zápase. Počas zápasu. To zase nie. Tak kto vám povedal, že športovci pred zápasom nesexujú? Ona. Pre uvoľnenie napätia sex je mimoriadne dôležitý. A to nie len pre športovcov. Vidíš? Nevadí vám, že pacient musí ísť okamžite na operáciu a vy tu trkocete ako dve babky na trhu? Nie s vami? Máte doma peknú sekeru. No, veď práve. No, dobre. Urobíme vám predoperačné.